Som veľmi rád, že som si zaplatil aj túto sprievodkyňu, lebo sa môžete ísť aj bez sprievodkyne. Pozrite na to. Wow, malé sloniky. A ona vám fakt veľa času ušetrí. Obrovská záhrada. Ukáže vám to najlepšie vždy. Aby ste nezabíjali zbytočne čas niekde, kde je to menej zaujímavé. Wow, malé sloniky. Ten sa naťahuje. Koľko to je hora svalov, ten chobot. Jakú silu to má, ja to len cítim zvonku. Obrovskú silu. To mi utrhlo ruku snaď, keby sa to znamená. Jaký maličký, jaký chopatý. Chopatý slon. A ten je tiež taký chopatý, hej. Kukso. Ja čakám na sprievodkyňu teraz. Aha, detičky už idú. A zasa naťahuje. Chudáci, ono to vyzerá, že ľahká práca, ale na chvíľu človek nedá pozor. Ten slon napríklad hodí to dievča alebo niečo zašlapne a on je na vine, no. Taká riskantná dosť práca. Aha, banány. Môžem im kúpiť za 50 batov banán a pozrieme sa, ako papajú. Ja sa budem opakovať, ale niečo neveríte. Pozrite, tu máte ten, jak sa to volá, kochlikovú záhradu. Tu máte dvoch sloníkov. Tu krásne jazero urobené zas, ale tam až neskôr sa asi dostaneme. A? What is it? What is that small... This 3 years, this is 3 years old. Oh. Kids, yeah? There are kids or some special small... Small, 3 years. These are 3-year-old. Oh, brother. Brother and sister, brother and sister. 3-year-old. Any song, any song? Koľko za 3 roky takto vyrás, čo? Ideme? Let's go? Yeah. Okay. Tu máme nejaké, neviem čo to je, kvetiny, že ráno sú zatvorené tie ich, ten kvet a cez deň sa otvára na svetle. What is this? Pozrite na to jazero. Pond. Máme tu jazierko. A tu máte niekde tie rezorty, vidíte? Nongush resort, čiže toto máte vlastne súčasťou tých rezortov. Každý deň sa sem môžete ísť poprechádzať. Hej. A tam podľa mňa tu máte aj tie plávacie bazény niekde. Ja som videl tie rezorty aj na iných miestach, tam úplne niekde inde. Takže asi tu viacej takých miest, kde sa môžete takto nejak ubytovať. No ale stojí to za to, ako fakt. Číslo jedna atrakcia podľa mňa, Pattaya. Lebo pritom Pattaya je známa ako číslo jedna sexturistické mesto na svete, ale tu ideme s rybami sa hrať, že tu majú až 200-kilové, wow, čo ti šibe, 200-kilové ryby. A to sú oni, ty kokos, aha, ide ukrmiť rybou. Ty kvôle. To bol nejaký oni, ty kokos. Sú jak žraloky. If you swim here, they attack you or not? Do they attack you if you swim here? No one swim, not allowed to swim. But if you, they're like sharks, they attack you or not? No? Neviem, takže nikto tu nemôže plávať. Čo? Ideme nakrmiť. Aha. Čiže oni reagujú na zvonec. Keď počujú zvonec, nabehnú, lebo vedia, že sa ide krmiť. Teraz mi to dala za 20 oných. Ideme krmiť, pozrite na to. Mám zavesenú rybu, 20 batov, 70 centov. A oni už tu čakajú, tak ktorú nakrmíme? Ktorú nakrmíme? A vytrhne mi tú palicu. Aha. Tam tie... Ty vole, nechytila to. Táto tiež ne. A teraz už cítim, ťahá ma. Poď von, ty vole, ako to má, kam ideš? A je to tu, je to utrhnuté.
Ty kokos. No. Prvýkrát som rybárčil takýmto spôsobom. Máme späť udicu. Ďalší zážitok. S 200-kilovými rybami, človeče. Áno, pozrite, aké to veľké hovedo. Neuveriteľné. Tu ďalšie. To asi by zjedlo aj naše kapre ináč. Čo? Nie sú to slunce, alebo čo to je? Asi slunce. Také nejaké tajské. Vole. Pozrite, koľko roboty to muselo všetko. Na každom metri nejaký stromček a nejaké... Vidíte, že sa tu fakt niekto o to stará. Áno, lacná pracovná sila, 3000 zamestnancov si môžete dovoliť, ak nič. Aha, tu sú malé rybičky, na ťa ani nereagujú, kašľú na ne. Dobre, môžeme ísť ďalej. To sa vám musíte dávať pozor, aby ste nezašla pri nejakých mys, ako napríklad tento. Is poisoned? Aha, že je jedovatá, nemám sa dotýkať. Som rád, že mi to len takto, len tak medzi rečou povedala. Aj, že sa schovať niekde. Stonož, čo to je? Ne, stonožka. Stonožka je tuším niečo iné. To je... Zabudol som to jedno. Nevadí, ideme ďalej, takže opatrne s tým hmyzom v Thajsku. Toto boli Pottery Garden, Pottery záhrada a Orchideová záhrada. Pottery, neviem čo znamená. A ideme teraz že vraj do anglickej a talianskej záhrady. Thai Topiary Garden. Kríky do tvaru zvierat, no. One. I think swan. No? What is it? Maybe swan. Bird. Aha, že nejaký vták asi, alebo čo. To má byť vystrihané a toto je čo. Čiže asi už to dlhšie nestrihali, preto už to stratilo nejak podobu. No. Okay, vidíte, starajú sa tu o to. Kríkové bludisko. A poďme ďalej. Po tých kríkov a už ma boli, ne že boli hlava z nich, ale... Musím šetriť tie baterky, darmo. Ostrič. Ostrič je pštros. Toto je sloní tuleň. Oni majú taký ten dlhý, jak slon to trochu vyzerá, hej. To sú obrovské hoveda. Ja som ich chcel vidieť, v Kalifornii sú na plážach. Chcel som ich tam vidieť, ale boli sme tu v noci, sme tady išli. A sme iba cítili, fuj, to smrdelo na diaľku, jak dobytok. A tu je nejaká záhrada, že? Vodopádová záhrada. Waterpower. No water. No water, takže není voda. Majú tu aj také veľké pavilóny, hej, ja neviem, čo sa tam skrýva. Asi o jednej mabičov, to ešte času máme dosť. Nosorožec. Ja, koľko žiraf. Ja čo som bol v Amerike alebo niekde v iných parkoch, tak tam vám dajú 3 veci, 4, hej, 4 žirafy túto, pozrite, hej. Kapibara. Kapibara, no. Have in open zoo, how here, open zoo. Pozrite, koľko tu toho je, tých žiraf. Miesta mi to môže byť trošku vyzerať až gíčovo, ale tohto slova by som sa chcel zdržať, lebo je to mne sa to páči, takáto divočina. Mravčia záhrada, tak tam a hneď prvé mravce. Pozrite na to, koľko mravencov. Mravčia záhrada. Musím zvedaviť, čo nás tu čaká. Mravčia väža. End stava. Mravec obrovský. Predstavte si, že na nejakých planetách naozaj existujú takéto veľké mravce alebo takéto nejaké hmyzy alebo niečo. A hen pandy. Pekné, no, ale ja by som radšej chcel vidieť živé pandy. Živú pandu som ešte nehladká. Ale toto by som nechcel asi vidieť živé, aj keď mám pocit, že to tu je niekde. Že to tu budú mať.
to je súčasť tohto parku. Ďalšie selfie miesto, romantické srdiečko v zelene a lavička v strede a srdiečko vzadu a ďalšie červené srdiečko. Takže chalani, ak chcete nalákať nejakú frajerku na Pattaju, musíte ju nalákať na tento park, ináč to asi nepôjde. To nemusíte ukázať medzi prvými, ako, lebo je dosť možné, že keď je ukážete nočný život, tak k druhému dňu už ani nepríde. To sa tu často stáva. Aha. Moja sprievodkyňa ma upozorňuje k tomuto, tejto palme, ale sa tam musíme predrať cez tieto gule skalnaté. What is it? Je to... Není to v angličtine? So about, it's taken about 40 years and after that will become like a fruit. And the fruit is take about 5 to 7 years that is will be ready to be ripe and then you can eat inside. It's like coconut. But it's very expensive, yeah? Very expensive. It's most expensive? Yeah, the most expensive. Čo sa jedná na tejto palme? Zasadil je princezna v roku 1999, ale to není podstatné. Podstatné je, že je to zrejme najdrahšia, nie palma, ale najdrahšia kokosové orechy na svete má táto palma. A dôvod je jednoduchý. Ten kokosový orech, a vidíte, je to tu opletené, on je pripravený na jedenie až po 5 až 7 rokoch. Takto zretia. Čiže to je kokosový orech, ktorý sa tvorí 5 až 7 rokov. Preto je taký vzácny a taký drahý a že majiteľ občas robí hostinu, kde zavolá ľudí a pozve ich na tento kokosový orech. A toto sú skutočné skaly, len sú ich urobili nejakým spracovali, aby boli do tváre guli. Ale iná sú to skutočné skaly. Niekde dovezené z prírody. Ďalšia záhrada. Tak takúto akože už len toto tu čo je, tak to som v živote nikde nevidel, hej. Len na tomto malom úseku. To si to zbláznil. Pozrite, koľko zelene, koľko fontánok. Tá hustota. Anglická záhrada. This is England garden, right? A že to je kopia anglickej záhrady. Je olivový strom, olive tea. And this one I told you yesterday, baobab tea. Baobab tea? Baobab. Toto je nejaký vzácny strom. Aha, už viem prečo. Že je 2000 rokov starý. Alebo môžu žiť až 2000 rokov. A že majú až 10 metrov takto diameter. Že to sú tie africké pli, ktorí spia tie levy, no. Aha. A že je to dobré na medicínu. Tie listy. Aha. Čiže pohľadkáme africký strom a ideme ďalej, no. Aha, záhrada. English garden, je? Tam anglické záhrade. Čo nemôže chýbať? Telefónne červené budky. Bez telefónov, to poďme tade. Poďme si pozrieť tú nádhernú záhradu. Anglickú. That's this is real in England, right? That's a copy. Exact copy. Where is this garden? It's in London. In England. Takže toto je úplná verná kopia, že vraj nejakej záhrady v Anglicku, ale kde, tak to neviem. Je, tam vidím sochu, no. A neviem, kde presne. Asi v Londýne, alebo kde. No je tu tie, vidíte, elektrické svet, jak sa to volá, slnečné panel, ktoré im podporujú zase to svetlo tu. Takže toto je anglická záhrada. Pekné, pekné, no. No menej ľutujem, že mám iba 4 hodiny ako. Škoda, ale aspoň, že už vykúka aj slnko. Pozrite, tam zase niečo úplne zlaté vzadu.
Človek nevie, kam sa má skôr pozerať. Tu je niečo proste zlatá brána. A je aj otvorená. Zme si ešte z tohto uhla záhradu. Lečia si to tu fotí. Ona už tu bola veľakrát. Keď som spomínal, už sa zdravila a ja rozprávala s tým majiteľom. Miliardárom tajským. Toto je aj nejaká verná kópia chrámu. Veľmi dôležitého chrámu v Tajsku nejakého. Duším na sever, alebo kde to hovorila. A že uvidíme aj toho ich boha, chrámu. Aha, všetko zlaté. Čo? Máte radi zlato? Ono je to iba natreté zlatou, pozlatenou farbou. Predstav si, že, keby toto tu bolo zlaté skutočne, tak ste najbohatší človek na svete. A samozrejme, keby to patrilo vám. A toto je ten Ráma s tými hlavami po bokoch. A ona mu dáva rešpekt a modlí sa. Vole, nádhera, nádhera, čo vám poviem. Budeme sa stále opakovať dokola však. V Tajsku vlastne toto všetko prišlo nejak zo severu a tam je to trošku iné, že tam majú teda napríklad dážniky, symboly dážnikov, alebo neviem. Aha, tu normálne chodíte v korunách stromov. Takýmito nejakými nadchodmi. Hraje vám tu hudba. Ja fakt neviem, kam sa mám pozerať, čo mám skôr kamerovať. Toto by bolo aj na 10 vlogov. Keby som... Že by ďalšie auta zase. Vyzerá to tak, no. Áno, the cars. Áno, ďalšie auta. Pretekár a milovník záhrady, to je kombinácia, však? A vy sa vlastne pozeráte iba na jeho majetok. A to, že sa pozeráte na jeho majetok, mu doznožuje majetok. Ty kokso, toto je pohľad. Toto je pohľad, čo? Ešte tu tá voda chýba dole, škoda. A tu máte ďalší pohľad, kde sme išli. No čo hovoríte na tento park zatiaľ, koľko mu dávate bodov? Koľko bodov mu dávať? Ha? Žirafy. A to ešte keď sa pôjdeme pozrieť tým dinosaurom, tí aký sú obrovskí. Táto žirafa je veľká. Pozrite, obrovská žirafa. To nemôže byť skutočná veľkosť. To je väčšia ako skutočná veľkosť. A tie dinosaury, čo tam uvidíte, tak to je ďaleko väčšie ako... Hej. Poďme ďalej, ideme na tie auta. Zase. Preskočíme z prírody na staré auto. Cítim vo vzduchu ten benzín garáže. Toto už som dávno necítil garáž. Hej. Neviem, čo mám komentovať na tých autách. To je pekný Fordík. Opäť tu majú zase tie značky. Toto je podľa mňa veľmi drahé auto. Skúsime sa spýtať, či náhodou nevie, ktoré je najdražšie. Which one is the most expensive one? You know? No. Most expensive one also. Yeah, nevie, ale toto je najklasickejšie auto, hej. To je proste také staré americké, no. Takže je to pravda, má stovky aut, darmo. Nemá len desiatky, jak sme videli v tej prvej miestnosti. Ale má ich stovky. Toto, neviem, čo je toto za auto, Ultima. What is this? Yeah? Že toto je jedno z najdrahších aut, kde niekto povedal, ale neviem, čo to je za to. A veľmi rýchle. Zabudla meno. To je Chevrolet značka tam, ne? Alebo čo to je? Jaká Honda závodná. Máte Porsche-tko. Závodné Porsche-tko. Opäť značka za zhruba 29 tisíc eur. Lebo toľko tu stojí taká značka, keď chcete mať špeciálnu. Že 1 000 000 bátov, povedala. Toto je také staršie. Už taká...
taký múzeálny kúsok, čiže toto je dosť možné. To sa nezdá, ale najdrahšie sú tie múzeálne kúsky. A hlavne keď to boli úplne nejaká úzka séria aut a ešte aj športiaky trebárs. To už stojí milióny eur potom také auto. Hej. Toto neviem, či nebolo... Jak sa to volá? Do budúcnosti. Back to the future. Späť do budúcnosti, či ak sa to u nás prekladá. Návrat do budúcnosti. OK, toto si tak rýchlo prejdeme, čo tu máme. Toto je normálne, tu neviem ani na čo tu je. Polaris, lebo na tom sa vozí v Egypte, hej, keď je to po púšti. Trebárs. OK, nejaké štvorkolky. Toto je auto z oného. Nemali to niekde Spice Girls alebo niekto? V nejakom filme to bolo, hej. Spice Girls, možno odtiaľ to je. Alebo Mr. Bean, alebo niekto v tom bol. Už neviem. Alebo Jackie Chan niekde tak dorazil. Proste z nejakého filmu som to videl. Povedzte mi v komentároch, kto si spomenie. OK, čo tu máme? Toto rýchlo prejdeme. Toto je, není na šlápací ony? Bicykel, také niečo? Wow. Mini motorka, hej? Alebo čo, tam si sadnete? Ty kopso. Už sa neprevráte, keď idete v zakrute. Toto už je nejaké skôr marketingové reklamné auto, nie? Toto neviem, čo je. Ináč, aký veľký, taký, ne, kultúrny skok, alebo šok to mám nazvať. Že tam z krásnych prírodných vecí ideme proste do technológie. Auta, hej, tu nejaký bager je, tu nejaký proste sedačka na tankových kolesách, na pásových kolesách. Máme nejaké bicykle, Ferrari bicykel, hej. Keď nemáte na Ferrari auto, si môžete kúpiť aspoň Ferrari bicykel, alebo aj Porsche. Tu máte nejaké Porsche bicykel, áno. Ideme ďalej, tu máte niečo, to vyzerá ako nejaký elektrický, že by tam vo vnútri protobike, kto vie, čo to je. OK, ďalej, tu máme, toto sú zás podľa mňa nejaké, čo ja viem, marketingové auta, hej. Máme Subaru závodné, klasika, nič vážne, nejaké dve formulky, kde to môžu ísť celkom rýchlo podľa mňa. Ariel, hej, dvojmiestné formulky. Áno, tu máme ten nejaký Renault Cabrio. A toto máme auto, opäť toto auto podľa mňa bolo zase vo filme. Á, bože, aj Madonna tam hrála. Taký agent, taká komédia. No, dám to do titulkov, snad si spomeniem. A videl som to veľmi dávno. Tuším, to mala aj v klipoch niektorých, tá Madonna. Hej. Proste sme v tej, a mala pravdu, anglická záhrada. Čiže tu sú tak trochu aj tie, ako keby britské auta, alebo také niečo sa využiavuje v Británii, zaujímavé. Hej. To sú ďalšie také nejaké na reklamy. Hej. Prídete niekde s týmto autom a hneď všetky oči na vás, lebo že by bola nejaká iná využiteľnosť, praktickosť toho auta, tam je asi nulová však. Tu máte klasický Mini Cooper, hen tam je ďalšie závodné. Tuto máte to egyptské auto, čo vás vozí po púšti, alebo ktoré môže, nie že vozí, vy si ho môžete zaplatiť a šoferovať ho. To je možno úplne jedno z prvých nejakých formúl alebo závodných aut. Kto vie? To keby som si mal vyhľadávať na všetko informácie, hovorí vám úplne odborne, že čo je, tak by som sa asi zbláznil, potreboval som asi mesiac na to, no. A Mr. Bean auto, toto je pekné, klasická. Viac britský, ako v tom, keď si sadnete do tohto auta, prídete niekde, nemôžete podľa mňa vyzerať, hej. Mr. Bean symbol Británie. Kus britská vlajka, britské farby. Mini Cooper. Aha, tu už nechcem trepnúť, ale podľa mňa Mini Cooper tiež pochádza z Británie, že by? Lebo tam sa preslavilo najmä to auto. Máte ďalšie formula, alebo čo to je závodné auto. No má to tu veľké. Opäť ten Polaris, čo
si môžete vo Vegas prenajať, také niečo, ale tento už vyzerá o mnoho lepšie a špeciálnejšie. A tento ešte viac. A všade si môžete všimnúť aj ban na ok. To je, tuším, znamená countryman, čiže vidiecky muž, vidiečan. To je tá jeho prezývka, na ktorú si dal nie patent, ale ochranu známku alebo také niečo vyrobiť ten miliardár a majiteľ a závodník bývalý tajský týchto aut. No, tento carpark, toto čo to je, Rolls Royce? Nie, nie niečo iné, radikál. No, tak vidíte, tento carpark má podľa mňa obrovskú hodnotu. A ideme ďalej, zrejme. Je mi tu niečo ukázať. Miss Universe 2018. Máme Miss Universe 2018, tu sú všetky ich podpisy. U nás je... Miss Universe, čiže z celého sveta, vidíte, Nový Zeland, Japonsko, Guam, Miss Nepalu, Miss Austrália. Čiže vlastne tu všetky najkrajšie ženy v roku 2018 boli v tomto parku. Asi tu aj urobili fotku. Schválne, ktorá sa vám najviac páči? Tu je Miss Ruska. Máme tu Slovenku? Nevidím Slovenku. Where is Miss Slovakia? No Slovakia? Slovakia, somewhere inside. Švédsko? Somewhere inside. Sometimes they behind, you know? And these girls don't care. Oh, poor girl, this one just with the eyes, right? Yes. Henta, henta. Because there are many, you see? Sa nestarajú, henta, ja neoči není vidieť. Tu iba hlava nejaká trčí. Even no? Thailand, I don't see. Somewhere. Takže všetky misky podpísané. Another one that I told you about the Cherokee. Miss Kosovo. Ide zás mi niečo ukázať. Toto je výhoda tej sprievodkyne, že veľa vecí vám... Čo oplatí sa to investovať, však hodno, to je úplne lacné. Toto je ten miliardár, majiteľ celého parku, čo tu stáva. 78-ročný typek. Že často chodí iba v teplákoch tu po parku, že on sa vôbec na nič nehrá, hej. A tu, keď to bolo ukazovať, možno otvárať, tak sem prišla aj britská kráľovná. Ukázať je tu, tak mu pozrite, aká je nadšená. Vyzerá nadšene. A ešte mi hovorila také, že oni každoročne s týmito kvetinami a všetko, čo majú, chodia na súťaže svetové show kvetov. A vidíte, tu vyhrali v Chelsea 2012 zlatú medailu, tento park. 2013 zlatá medaila, to je ten majiteľ. 2014 zlatá medaila. Proste furt vyhrávajú zlaté medaile za kvetinové. Hej, takúto tam donesli, že toto je nejaký sektor trebárs. To donesli do Anglicka na tú súťaž, hej. Ďalšia, toto je ich 2015. Zlatá medaila. Proste každý rok to tam chodia vyhrávať, Tajci. Som ani nevedel. Toto je čo? Aha, toto je stále ten 2015. Čo tam donesli ukázať, všetko z kvetín. Thailand. Takže také pamiatkové obrázky, listiny. A to je on, majiteľ. Zas vyhral. No, šťastný život zrejme. Veľmi šťastný. A toto je čo? No, pojazdné. Pojazdné ona. Vlastne a to COVID. Už pred COVIDom, no. Do Británie takto doniesli tajské na autách, alebo čo to je na tých, tak išli cez mesto. Hej. A priniesť ukázať tie svoje kvetiny, čo to všetko majú. COVID to zrujnoval, že už nie sú súťaže, alebo niečo, neviem. The competition, flower competition finish after COVID, je? Yes. Takže skončila tá ona po COVID-e. A ideme ďalej. Hovorí vám, nevo chvíľ, dojdu všetky baterky. Toľko vecí, čo tu je vidieť, to je že veľmi rýchle auto, hovorí. I think this is also very expensive. This one, maybe this one almost the most also I think most expensive. A hovorí tiež aj ona, že je to možno najdrahšie auto tu vôbec. 360 km za hodinu. Yeah. Ford. Dear! Srnky! Malé srnky, to aj my myslíš toto. I can go there, right? Yes, also can fit in, I think 70 bucks. Môžete ich nakrmiť za 80 centov. Srnka. Baby deer. Malá srnka. Nemá záujem, jak mačka.
Proste otočala sa krtom. Táto ledva chodí, tá sa asi narodila včera. Tu majú naozaj všetko. Už len tie pandy a koaly chýbajú. A koľko zebier. No. Teraz prituhlo aj slnko. Ježiš, keď si ten prekvár. OK. Ježiš, to je zlaté. To je zlaté. Ten druhého oblizuje, lebo čo? Žere z neho papanicu. Čo to je? To je. Nekúšu, že? Samci a samičky. Aha. Nemá rada asi polného. Je, je. Ideme krmiť. Prečo som peniaze? Alebo? Meo, meo, hej, meo by to hovor. Aha, aj. Ideme krmiť. Kokos, jak mi to vytrhol. Pekný ťah to má. Ďalší. Oh, ten chcel veľa. Krmenie srniek v akcii, dámy a páni. Že dievčatko, sorry, sorry, no problem. Ale o ňu by som sa bál, lebo to srnky sú, vie sa otočí srnka a rohom je vypichne oko alebo niečo, odpalí. Má silu v tých rohoch. Ale cítim, že keď sa dotknem, tak už ti máva. Niektorým to ešte iba začína rásť, alebo to majú odrezané. Tento fúro lyže toho druhého. No, toto je ďalší zážitok. Ako často chytíte srnku? Vypnete sa srnky. Mám teraz nechty. Páči sa ti nechtami, keď ťa škrápkam po hlave? Oni tiež sú takí medzi sebou neopatrní. Ma zaujímavé, koľkokrát sa im stalo, že jeden druhému buchol rohom do oka, alebo tak. Tie rohy sú také, čo ja viem, nepraktické, hej. Proste furt to celý život to musíš mať na hlave, aby si to využil trikrát v živote, keď ideš bojovať o život, hej. Slnečky, slnečky. Ja už neviem, čo všetko tu ešte nájdem. Brutálny park. Tento už pustíme druhý. Zaplatím tých 20 ony. 20 batov, 70 centov. Is this or this? Dobre, môžeme ísť ďalej. Yeah. Zlučíme sa s osrnkami. Takže sa mňa pýtate, ja by som skočil medzi nich a objímal ich tam a hral sa s nimi a skúmal ich a neviem čo. Ale tento park je tak veľký, že není čas na také veci. Pinguíni. Pôjdeme teraz do kopie francúzskej záhrady, ale predtým pozrite na toto, koľko chrobákov. Toto keby žilo v reálnej veľkosti, takejto veľkosti, to je podľa mňa silnejšie ako človek určite. Čak to, ten ich pancier a neviem čo. Tieto chrobáky s tým špicom, oni dominujú dosť tú hmyzu ríšu, čo viem. Som občas pozeral na YouTube také, že zápasy chrobákov a dosť to likvidovalo všetko.
Hej, tam sú denky. Toto, neviem čo to je. Vyzerá ako nepríjemný chrobák. Počkaj, niečo mi to pripomína. Nespomeniem si. Dobre, ideme ďalej. Ideme do francúzskej záhrady. Tam vzadu sú včely. Pozrite na ten výhľad. Plameň nejaký vzadu. Normálne sa cítim, ako keby som bol úplne v inej, inom svete teraz. Neskutočné. Predstavte si, že žije, normálne jak v rozprávke, že žijete iba v takomto svete. A tam ešte viac a viac je toho. Kokos. French Garden, no. Čiže to bude nejaká kopia z tých francúzskeho Versailles alebo a odtiaľ. Už vykúklo slnko, už sa blížil obed. Bude teplo jak hovad. A rúška, nezmyselná rúška. Máte nejakú tú zlatú vec, tu je francúzska záhrada. Tam vzadu tie mega dinosaury, čo? 12 poschodový dom je málo však, mám takého dinosaura. Tie včely. To čo je, prasata nejaké, hej. Tá sprievodkynia je veľmi ideálna vec. Lebo ja by som tu blúdil, fakt. By som chodil na... By som podľa mňa aj veľa vecí vynechal omylom a nechtiac. Kokos, tak toto je výhľad. Toto je výhľad, človeče.